je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podserie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Prejdem na prehľad úloh, kde nás čaká ďalšia veľmi ľahká úloha Diamant napravo. Aby sme tento level splnili, musíme zobrať ten jeden diamant, to nám označuje táto ikonka. Takže diamant sa nachádza napravo, ako už hovorí aj názov levelu, tak dvakrát si zaletíme doprava a potom jednoducho dopredu. Žiaden problém, školkárska úloha. Je čas vypariť sa a je čas na záverečné vizuálne osvieženie. Majte sa.